Prekonať film Morbius v tom, aký film bude najhoršia filmová adaptácia komiksovej postavy, som do včerajšieho večera netušil, že je disciplína, ktorá pravdepodobne prebieha iba v Sony. Ale stalo sa to. Štúdio prekonáva samého seba a po najúspešnejšom filme všetkých čias, čo zarobil $1 billion Morbius, nám servíruje ďalší úžasný skvost, ktorý bude vhodný len na memes a pobavenie. Fakt som netušil, že príde Madame Web, popri ktorom bude Morbius vyzerať ako Interstellar. Poslednú dobu sa dosť často stáva, že veci, ktoré má rado veľká časť populácie, chytí nejaký kolos a snaží sa z toho vydojiť maximum. A skôr mierí na kvantitu a známosť značky, než na to, aby tvorila niečo zmysluplné, čo obohatí fanúšikov. Ja osobne som verne zarytý človek do Spider-Man univerza. Spider-Man seriál na Fox Kids mi pomohol prekonať ťažké týždne v nemocniciach, ktoré sa dookola opakovali. Spider-Man figurky mi pomáhali prekonávať samotu, keď som bol uväznený doma a nemohol som chodiť do školy a jediný spôsob, ako sa zamestnať, boli moje imaginárne svety, kde Spidey všetkých zachránil. A Spider-Man, možno je to pre niekoho vtipné, má naučil morality a často robiť to, čo je dobré, môže byť najťažšie, ale je to lepšie ako zvoliť tú ľahkú cestu, pri ktorej môže niekto trpieť. Preto mi je smutne, keď vidím, že niekto túto značku a s ním spojené veci berie len ako cash grab, teda vyciciavanie peňazí od podobne mne založených fanúšikov. Chcel by som povedať, že Madame Web je štvrtý pokus nalákať ľudí do ich vlastného Spider-Man Sony univerza, kde nefiguruje zatiaľ žiaden Spider-Man. A nie, neberiem potaz podtitulkovú scénu Venoma, kde bol Tom Holland, ale bohužiaľ tento film je tak nekonzistentný, že sú si toho vedomí aj tvorcovia filmu. A podľa ich vlastných slov tento film nepatrí do sveta Venoma a Morbiusa, ale pluje si svojim vlastným životom o vlastnom vesmíre a svete. Za mňa je to hanba, že sa s týmto projektom vôbec niekto spojil, a keďže ani len tvorcovia nemajú úctu k divákom a sprostoklamú potenciálnym divákom tým, že tam dávajú zábery na Spider-ženy, pričom sa objavia celkovo asi na minútu a idú tou istou schému klamania a zavádzania ako pri Morbiusovi, kde ukazovali v traileri Spideyho, Tobeyho Maguirea a pritom tam ani nebol, tak ja nemám úctu zase voči týmto ľuďom, čo pracovali na tomto filme. Dnes vám poviem, o čom je Madame Web, aby ste ušetrili vaše peniaze, a keď tak si to pozreli v TV s milión reklamami na streamovacích službách, kde to vypnete po pol hodine, lebo je to odpad, alebo sa tomu vyhnete oblúkom a nestratíte svoje peniaze a hlavne čas. Čiže budú tu spoilery. So, while my character in the movie may be able to see the future, I also can. And I know what the future brings. I know that when you see Madame Web, you're gonna love it. In fact, I think you're gonna see it twice. Predtým, ako sa pustíme do samotnej recenzie, vám predstavím, kto je táto postava podľa komiksov a iných médií, kde sa ocitla. Cassandra Webb, a.k.a. prvá Madame Web, sa poprvýkrát objavila v roku 1980 a je z pera Dannyho O'Neilla a ceruzky Johna Romita Jr. Cassandra Webb sa narodila a vyrastala v Saleme, v Oregone. Narodila sa slepá a trpela neurologickým ochorením. Toto ochorenie však malo vedľajší účinok. Vyvinula si silné psychické schopnosti a využila ich, aby sa stala médium. V komiksoch najskôr nemala dôveru pavučieho muža, ale postupom času a tým, že sa osvedčila, tak jej Peter začal veriť a bola mentorkou a radcom viacerým postavám. Objavila sa aj v hre Spider-Man Shattered Dimension, kde pomáhala viacerým Spider-Manom, aby nastolili poriadok a zabranili chaosu v ich dimenziách. V tejto hre sme si mohli zahrať za viacerých Spider-Manov a Madame Web tu hrala rolu mentorky. Znova. Avšak tá najznámejšia Madame Web pochádza z animáku z roku 1996, kde sa objavila po boku Beyondera a naučila Spider-Manov a hrdinov mnoho lekciám a doprevádzala ich naprieč multiverzom. V originálnom znení ju dabovala dokonca Joan Lee, manželka Stana Leeho, legendárneho tvorcu známych postav Marvelu. Ako si môžete uvedomiť, toto je veľmi etablovaná postava zo Spider-Univerza, ktorá si zaslúži takú žiaru reflektorov, ako napríklad dostal Venom. Ak by toto niekto nepochopil, toto je vtip. Nechápem, prečo si Sony vyberá práve takéto postavy, aby vyrozprávali ich príbeh, ale budiš. Šťastnejší by som bol, keby radšej predstavili nejakú ženskú postavu v pavúčom kostýme. Kľudne aj Spider-Gwen, keď má taký hype vďaka komiksom a animákom. O čom je však Madame Web a jej verzia na plátne? Cassandra Webb, hraná Dakotou Johnson, je dcéra výskumničky Constance Webb, ktorá sa snažila, vo vysokom štádiu tehotenstva, nájsť v peruánskych lesoch špeciálneho pavúka, ktorý vďaka svojmu jedu môže pomôcť vyliečiť všelijaké ochorenia. Aj sa jej to podarilo. Našla pavúka, avšak to tam nemohol byť jej pomocník, neskôr pomocník do hrobu, Ezekiel Sims. Ak si hovoríte, toto meno je mi známe,
Je to existujúca postava v komiksoch, ktorú ste možno čítali aj vy. Ezekiel sa objavil v sérii, ktorú dokonca preložila aj Crow, ktorá začínala komiksom Spider-Man Návrat, kde prichádza na scénu Morlun. V jednoduchosti multiverse lovec, ktorý sa snaží spapkať čo najviac Spider-Manov. A tu práve Ezekiel pomáha Peterovi a vlastne po celú dobu jeho ranu, ak sa nemýlim, Ezekiel nebol bad guy a skôr sa snažil pomáhať. Tu ho však Sony dáva do role toho zlouna, ktorý túži po moci, ktorú vie odovzdať tento pavúk a stojí za vznikom mýtusov o ľuďoch s nadprirodzenými schopnosťami, ktorí sa skrývajú v lese a volajú sa Las Arañas. Ako som povedal, Constance, matka Cassandry, našla pavúka. Ezekiel ho chcel pre seba, vytiahol zbraň, Constance nechcela dať pavúka a tak Ezekiel pri snahe získať pavúka postrelil Constance a utiekol. Keď Constance krvácala, prišli pavúči ľudia Las Arañas. Odnesli Constance do jaskyne, infikovali ju jednom pavúka a pomohli jej porodiť Cassandru. Matka pri pôrode umiera a dcere je odkazané týpkom, čo pomáhal pri pôrode, že ešte ju to najhoršie čaká a keď príde čas, tak tu bude v Peru na ňu čakať. A bam, dostávame sa do roku 2003. Cassandra už nie je bábätko, ale dospelá žena, ktorá pracuje na pohotovosti. Jazdí sanitkou a zachraňuje ľudí. Pomáha jej nikto iný než Ben Parker. Áno, ten Ben, z ktorého si Cassandra urobí o pár chvíľ srandu, či ešte nikdy nebol postrelený v Queense. Ak neviete, o koho sa jedná, tak sa jedná o strýka Bena. Toho strýka Bena, ktorý bol postrelený v Queense a odozdal jednu z najtvrdších hlášok v Marvel svete jeho synovcovi Peter Parkerovi, teda Spider-Manovi, a to, že Remember, with great power comes great responsibility. Ale späť Madame Web. Pri jednom výjazde pohotovosti sa na mieste činu podarí autu prepadnúť cez vodidlá do vody a Cassandra bohužiaľ zostane zakliesná v tomto vozidle pri tom, ako chcel zachrániť jedného z účastníkov nehody. Ako je bezmocnosti tohto auta uväznená a mierí na dno, sa niečo stane. Aktivujú sa jej schopnosti, avšak nie, že by dostala silu. Ju proste vytripuje do divnej psychopavučiny, kde sa jej prehrajú niektoré udalosti, ktoré nás čakajú. Toto mi strašne pripomína Deadpoola, kde taktiež mutantské schopnosti aktivovali tak, že telo chceli dostať do neskutočnej námahy alebo stresu. No každopádne, zrazu začne Cassandra vidieť veci, útržky budúcnosti, ale nedáva tomu veľmi pozornosť. Predsa vidieť niekomu sa niečo stať, potom to prežiť znova a možno niekomu zachrániť život je taká normálna posttraumatická záležitosť. Alebo ako povedala Cassandra, silné déjà vu. Zatiaľ sa však dozvedáme, že Ezekiel okrem toho, že zabil matku Cassandry, má aj iné dôvody byť ešte horší než je. Má schopnosti, je silný, rýchly a dotykom vie šíriť jed, ktorý vás paralizuje a následne spôsobí zástavu srdca. Avšak na druhú stranu má tiež nejaké vízie budúcnosti a v nich vidí 3 ženy. 3 pavúčie ženy. To, koho reprezentujú, je absolútne zbytočné. Uvidíte ich v kostýme asi dokopy 2 minúty čistého času a to neviem, či som aj neprehnal. Proste pre príbeh je dôležité, že Ezekiela o pár rokov vyškolia a zabijú 3 pavúčie ženy a on sa rozhodne ich zabiť predtým, než získajú pavúčie schopnosti. Ale predsa, Sydney Sweeney hrá Juliu Carpenter, Spider-Woman a neskôr druhú Madame Web, Celeste O'Connor hrá Martu Franklin, ktorá sa stane Spider-Girl, a Isabel Merced hrá Aňu Corazon, ktorá sa stane Araňohu. Ezekiel, aby sa dostal k veľmi utajovanému projektu vlády, kde môže sledovať cez kamery ľudí a identifikovať ich, sa vyspí a zabije nejakú agentku alebo čo. Získa kódy k tomuto projektu a jeho spiklenka, čo nie je nejako ďalej developovaná, myslím, že okrem vyhrážek, že ju môže zabiť a že ju platí, to je taká klasika, keď pracujete pre niekoho na Slovensku, nepadlo ani asi meno, čiže fakt neviem, kto to je. Ale práve táto osoba začne hľadať tieto 3 dievčatá. Keďže Ezekiel má tieto vízie každý večer, dokáže do detailov opísať tváre v maske a jeho kamoška ich prekreslí a počítač omladí, aby vyzerali o 10 rokov mladšie, dokonca bez masky. Čo je zaujímavé, tak Ezekiel okrem toho, že vie, kto ho zabije, vie aj kedy ho zabijú, keďže presne vedel, že ich majú omladiť o 10 rokov. Tu máte ale motív na vraždu. Ja viem, že ma chcú zabiť, musím ich zabiť skôr. Celkovo sa film nezaujíma, prečo ho chcú tieto 3 ženy zabiť. Cassandra sa zatiaľ hrá so schopnosťami. Bola na baby shower Mary Parkerovej, budúcej matky Petera Parkera, kde mala uhádnuť meno jej prvorodniatka. Avšak tesne predtým, ako asi išla povedať Peter, tak bola povolaná do akcie, kde jej zomrie kamarát, lebo bola dostatočne nepresvedčivá, že videla víziu, kde jej tento kamoš zomrie. O pár dní neskôr sa má Cassandra zúčastniť pohrebu, kde ide vlakom.
A zhodou náhod ním idú aj tieto 3 slečny, ktoré hľadá Ezekiel. A Ezekielovi volá jeho spojka, že tieto 3 dievčatá, aj keď sama prizná, že je to divné, sú všetky na jednom mieste. Na čo Ezekiel odvráva niečo štýlom: to nie je náhoda, to je osud. A máme tu prvé stretnutie Ezekiela a Kassandry. Taktiež aj zábery, ako si vlastne Cassandra uvedomuje svoju schopnosť a niekoľkokrát cestuje časom. Neviem, ako by som to opísal. Vidí smrť každého dievčaťa predtým, než fakt na 100% nastúpi Ezekiel do vlaku. Cassandra však zachová chladnú hlavu a zachraňuje dievčatá, len aby o pár minút ukradla taxík. Ezekiel pobil policajtov a Cassandra bola označená za niekoho, kto uniesol 3 mladistvé dievčatá. Ďalej Cassandra zoberie baby do lesa, aby ich ukryla a aby dievčatá asi splnili bobrika odvahy a uvedomí si, že musí ísť domov. Tu je zaujímavá scéna, kde sa rozprávajú Ezekielovi a hovoria: on chodí po strope, skáče, je rýchly, má silu, on je ako pavúči človek. Reálne neviem, či Sony nemá právo na slovo Spider-Man, ale je tam povedané Spider-Person. Každopádne Cassandra povie dievčatám, že sa musí vrátiť do mesta po niečo a slúbi, že sa vráti o 3 hodiny. Ako si myslíte, že to dopadlo? Cassandra zistila, kto je Ezekiel podľa fotky, ktorú našla v starých veciach od jej mamky, a dievčatá sa z nedostatku jedla a dôvery voči Cassandre vybrali do reštaurácie, kde tancovali na stole pre pár pubertiakov. Štamgasti z podniku zavolali na políciu, lebo dievčatá sú hľadané, lebo ich Cassandra uniesla, ktorú hneď vďaka prístroju Brucea Wayna zachytila pomocníčka Ezekiela. A Ezekiel sa tam vydal skôr než policajti s tým, že zavolal na dispečing a povedal: to nie sú oni, to je planý poplach. Cassandra sa vracia do lesa a je nasraná, lebo z báb nemôže spraviť skautíkov a Cassandra hneď pull-upne najväčší skautský move a ide hľadať baby podľa stôp, ktoré zanechali v zemi. A máme tu ďalšiu záchrannú scénu, kde Cassandra zomiera, aby sa mohla znovu zrodiť. Všetko podkresluje v rádiu Britney Spears Toxic. Nežartujem. Reálne tá scéna je založená na tomto tracku. Avšak na druhý pokus Cassandra dievčatá zachráni a vydávajú sa do motela. Aby som nebol len kyslý, práve táto scéna s reštauráciou a scéna metre je fakt dobre urobená, avšak trvá príliš krátko a je to len zanedbateľná časť toho, čo sa deje vo filme. Moteli, kde naše hrdinky prečkajú noc a zažívajú bonding, sa dozvedáme, že nie je nič silnejšie, čo môže spojiť 4 ženy dokopy, ako zlé rodičovstvo a zlý vzťah s matkou. Na konci Cassandra naučí všetky dievčatá CPR, teda kardiopulmonálnu resuscitáciu, a idú spať. Avšak Cassandra dostala dotyk Ezekiela a ten ju infikoval svojim jedom, ktorý jej spôsobil tripík, kde sa dozvedá o motive Ezekiela a dôvode, prečo chce dievčatá zabiť. Cassandra si uvedomuje, že musí ísť na miesto, kde to všetko začalo. Do Peru. A tak baby zostávajú s Benom Parkerom, ktorý teraz žije z Mary, lebo už je vo vysokom štádiu tehotenstva, a Richard, teda otec Petera Parkera, je niekde mimo na nejakej misii. Čiže Ben sa o ňu musí starať a ešte má udržať bezpečí 3 tínedžerky bez schopností. Ezekiel stratil stopu o dievčatách a Cassandra cestuje. Stretáva sa s jedným týpkom z pavučieho kultu Las Arañas a vysvetľuje jej cez víziu, ktorú začal tým, že jej vykopol dušu alebo ducha, tak ako Ancient One Stevenovi Strangeovi, že matka Cassandry nebola na hone pavúkov, lebo bola workoholička. Ona chcela ten jed, aby vyliečila chorobu, ktorú získala malá Cassandra už počas tehotenstva. A práve preto, keď sa Cassandra predielala na svet s pomocou pavúčich ľudí a tí použili pavúčí jed, mohla byť Cassandra zdravé dieťa a teda nemala žiadnu chorobu. Tento šaman, alebo čo to je, hovorí Cassandre, že má neskutočné schopnosti, ktoré ešte neovláda, a že okrem toho, že môže meniť budúcnosť, môže byť aj na viacerých miestach naraz. U Parkerovcov vyteká plodová voda a musia utekať do nemocnice. Všetci. Mary, Ben, aj 3 dievčatá. Reálne nemohli baby zostať doma. Pri prvom prechode pri kamere zachytáva spojenkyňa Ezekiela naše budúce Spider-ženy a Ezekiel ide na lov. Ešte, že sa aj Cassandra vracia do New Yorku a zas kradne. Tentokrát sanitku a letí do mesta, aby všetkých zachránila. Ináč v tomto filme sa Cassandre podarilo 2-krát zraziť Ezekiela. Skoro totožné scény, kde ho najebe proste zadu a Ezekiel odlieta preč. A keď sa toto stane, tak rýchlosti Cassandra zachráni aj Bena a Mary, poráža Ezekiela tým, že vidí, čo sa deje v blízkej budúcnosti, a doráža ho v budove, kde sú ohňostroje. Pri epickej bitke Ezekiel padá na zem a zavalujú ho veľké písmená z billboardu Pepsi. Áno.
a Cassandra padá do vody a jedna z prskaviek jej poraní zrak tak, že oslepne. Dievčatá Cassandru vyťahujú z vody, urobia na nej CPR a zachraňujú ju. V ďalšej scéne vidíme slepú Cassandru a okrem toho, že prišla o zrak, pravdepodobne prišla aj o možnosť chodiť, lebo Cassandra je na vozíku. Na takom, čo má aj Profesor X. Nechápem tomu. A potom tu už máme žvásty, ako nás čaká budúcnosť pavučích žien. Dúfam, že to nás nečaká. A niečo o zodpovednosti. Plus ďalšie omačky a je tu koniec. To je všetko. Žiadna podtitulková scéna. Neviem, čo týmto filmom chceli tvorcovia povedať a to, že ľudia, čo na tomto filme pracujú, majú skvelú bilanciu titulov, veľmi nepomáha. Taktiež to, že samotní herci nevedeli, v akom univerze sa nachádzajú. Ale tento problém bol už aj s Mattom Smithom, ktorý hral záporaka Morbiusovi, keď volal Karen Gillan Nebule a pýtal sa jej, či je MCU v pohode. Toto isté sa opakuje asi aj v prípade s Dakotou Johnson. Podľa mňa tí herci si myslia, že sú v MCU, ale pritom sú len v nejakom off-brand univerze Marvelu, ktoré je totálne na hovno. Sony Spider-Man svet je ešte vo väčšom hovne, avšak nie ako MCU, lebo MCU bolo niekedy aspoň píku a teda ľudia sú viac smutní, že už nedostávame tie dobré filmy, aké sme kedysi dostávali. Celkovo film pôsobí hrozne a bol by ako tak v pohode, aj keď to si iba ja nahováram, keby bol vydaný ako nejaká špecialitka pre streamovaciu službu. Ale aj tak, stále by to bol podpriemer. Najväčšia škoda tohto filmu je práve to obsadenie, ktoré mohlo byť využité inde. Škoda, že už budú spájane s týmto úžasným počinom, ale čo viete, možno sa im podarí preraziť ako Chrisovi Evansovi, ktorý bol predtým Human Torch vo Fantastickej štvorke a potom dostal ikonického Kapitána Ameriku. Dúfam, že druhú šancu dostanú aspoň Sydney Sweeney a Adam Scott. U týchto by som to úprimne privítal. Ďalším aspektom ako edit filmu a celkovo divne postrihaná úvodná scéna, divne nenaväzujúce dialógy, ktoré vôbec nepomáhali vytvoriť nejakú chémiu, či už medzi Cassandrou a Benom, alebo medzi dievčatami a Cassandrou. Násilu scéna, kde si Cassandra uvedomí, že ju matka vlastne milovala, lebo chcela nájsť liek na jej chorobu, pôsobí skôr cringe ako emotívne a akčné scény sú tak prestrihané, že si ani vy nevšimnete, čo sa deje. A o tom, že Dakota Johnson to hrá, ako keby tam ani nechcela byť a vlastne viacero postav to tak hrá, tak neviem, či sa o tom máme vôbec baviť. A v neposlednom rade je fakt divné, že toto môže Marvel pustiť do sveta. Ale it is what it is. Tento rok nás ešte pravdepodobne čaká Kraven a Venom 3. Keď si takto znova čítam a editujem, tak si uvedomujem, že Madame Web je fakt ešte väčší masterpiece než Morbius. A už teraz sa neviem dočkať na Cravena. Celkovo neodporúčam tento film, je to len taký filler a cash grab, aby vytiahli peniaze z fanúšikov a webheadov. Ale ak tomu chceš dať šancu a chceš vidieť, či je to fakt také strašné, tak počkaj, kým to bude niekde na streamoch. Ak sa ti recenzia páčila, daj im prosím like a odber, to je najväčšia podpora a pozri si napríklad toto video. Čau.